Ukrajina začala útočiť americkými raketami. Putin upravil jadrovú doktrínu. Polícia zavádza testovanie na drogy u vodičov zo Zlína. Slovenskí futbalisti sa s rokom 2024 rozlúčili víťazstvom nad Estónskom a tenistky postúpili do finále Fed Cupu. Vítajte pri diári, pri avíze na správy, ktoré sa budú týkať dneška 20. novembra. V stredu predpoludním sa uskutoční už 60. schôdza vlády. Kabinet sa bude zaoberať napríklad možnosťou vydávania ID karty ako dokladu pre odídencov z Ukrajiny. Minister práce, sociálnych vecí a rodiny Erik Tomáš zasa predloží na vládu návrh novely zákona o integrovanej posudkovej činnosti. Jeho cieľom má byť zjednotenie a zefektívnenie posudkového systému. Návrh vyvolal diskusiu a obavy o krátenie príspevkov. Rezort uisťuje, že odkázaní ľudia o kompenzáciu neprídu. V parlamente dnes bude rokovať ústavnoprávny výbor, ktorý sa bude popoludní venovať návrhu na voľbu člena súdnej rady. Rovnako tak sa uskutoční schôdza zahraničného výboru Národnej rady. V tomto prípade je bodom rokovania aj návrh zamerania činnosti veľvyslanectva Slovenskej republiky v Ruskej federácii. Žilinský kraj dnes v Biči ocení študentov svojich stredných škôl. Pri príležitosti Medzinárodného dňa študentstva vyzdvihne tých, ktorí dosahujú mimoriadne štúdijné výsledky i tých, ktorí robia kraju dobré meno v športe či oblasti umenia a kultúry. Ocení aj študentský mimoriadny ľudský čin a výkon v duálnom vzdelávaní. Národný ústav srdcovo-cievnych chorôb pripomenie vyše 25-ročnú históriu transplantácie srdca u detí na Slovensku. Prvé špecializované detské kardiocentrum vzniklo na Slovensku v roku 1992. Obecní poslanci vo Varíne budú rokovať o premenovaní súčasnej ulice doktora Jozefa Tisa. Reagujú tak na rozhodnutie súdu, že toto pomenovanie nie je v súlade so zákonom. Od nového roka by mala ulica niesť názov ulica SMP. Slovenské tenistky si po 22 rokov zahrajú finále Fed Cupu. V súčasnosti turnaj Billie Jean Kingovej. O 17. budú súperkami naši dievčat Talianky. Správy TASR nájdete na weboch teraz.sk a TASR.tv. Prežite pekný deň.